Stavba nemocnica na Homolke bola podľa platnej zmluvy plánovaná na 321 dní, a to v celkovej hodnote 538 miliónov 54 555 korún. V tej dobe sme však netušili, čo nás tu však reálne čaká. To hovorím o množstve skrytých vad projektu, keďže je to stavba, rekonštrukcia nemocnice obrovských rozmerov počas plnej prevádzky a ani projektant nemal možnosť urobiť dostatok son na preverenie skutočného stavu. Nezažil som niečo takéto, človek to zažije raz za život. Nevedel som si ani predstaviť na začiatku, ako takýto projekt naozaj reálne spravíme počas plnej prevádzky nemocnice. Takže realizácia tejto stavby sa nakoniec zmenila na doslova okamžitú improvizáciu, okamžité zabezpečenie materiálu a kapacít ľudí na vykonanie týchto nových prác. Práve o tejto skutočnosti hovorí ďalší údaj, a to schválených 174 zmenových listov, čím sa zmenila konečná cena diela na 562 miliónov 944 117 korún bez DPH. Tak, ako sa vyjadrili už aj zástupcovia investora, myslím si, že práve naša ústretovosť a ochota okamžite jednať, okamžite hľadať nové alternatívy riešenia pomohli tejto stavbe, aby sme ju dokončili včas podľa zmluvných termínov. A aj investori sa vyjadrili, že si myslia, že málo ktorá firma by bola schopná toto zrealizovať. Takže myslím si, že práve táto akčnosť tej našej firmy a okamžitá ochota realizovať aj skryté vady, nájsť riešenia, toto je práve to, čo Kami Profit ukázalo, že vie. A vie urobiť aj takto stavbu obrovských rozmerov za plnej prevádzky za veľmi krátky čas. Jednoznačne sa musím poďakovať. Naozaj, tak ako som už povedal, je to heroický výkon chalanov všetkých. Bol to obrovský stres a tlak, lebo prakticky každé 2 týždne sme mali termín, ktorý sme museli za každú cenu splniť. V tomto strese žili, poviem, celý 1 rok, ale naozaj sme sa všetci pochlapili a ešte raz im ďakujem.